Takže či robíš kliky klasické alebo z kolien, tak platí, že ruky si dám naširšie, ako mám šírku ramien, nejakých 10 cm na šírku ramien. Nohy alebo kolena položíš na zem, čiže špičky alebo kolena položíš na zem. Daj si pozor, lopatky, aby boli jemne zatiahnuté dozadu, aby neboli vystrčené ramena vpredu. Takisto nech to nie je úplne, že zatiahnuté k sebe, že nájsť takú nejakú neutrálnu polohu, kde aktivujem tie lopatky. A hlava je rovno, bacha, aby nepadala dopredu, bacha, aby kríže nepadali dopredu, čo je najčastejšie pri klikoch na kolenách, tak, že si dávajú ľudia ruky moc pod seba, v bedrách majú 90 stupňov a tým pádom robia skôr kliky na ramená ako na prsia. Takže natiahnuť sa tak, aby to telo bolo rovné a idem dole. Hop. Takisto pri klikoch týchto a treba dávať pozor, aby tie ruky neboli moc vpredu, aby to nebolo niečo takéto, aby tá hlava nepadala. Hop. Hop.